čas. Čas bude... Čas my nemáme, daj tu príde krída, veď. Ale tak pán Kýro musí počkať, akože tu ide o prírodu, to sa nedá Ale najhoršie je, že to nebudete vysvetľovať vy, ale ja. Tak to musíte nejak vysvetliť, ja neviem vám to tak povedať. Je to na vás. Dobrý. Sadnite si. Tak teda, ako pokračuje práca? No, už sme takmer v záverečnej fáze. Anton Petrovič hovorí, že stačí zapojiť kladné elektromagnetické role do ionizačného pola. Anton Petrovič hovorí, ale mňa zaujímajú výsledky. Sergej. Môžem vám ukázať, ako vyzerá. To je skutko zaujímavé. Sergej Ivanovič, kedy si po ňom potom môžem prísť? Už Anton Petrovič hovorí, že kým sa prispôsobí vonkajším podmienkam a naučí sa reflexom... Nebojte sa, o mňa sa všetko naučí. Kedy? Bude potrebný najbližší týždeň. Minimálne. Minimálne týždeň, vy ste sa zbláznili, Sergej Ivanovič. My sme sa dohodli na 3 dní a na tom termíne trvá. Ale do 3 dní to nie je možné. Teda nie, že by to nebolo možné, ale pochopte, ona sa musí prispôsobiť. Zvykli totiž. Počúvajte ma, Sergej Ivanovič, o 3 dní tu budú moje peniaze. A žena tiež. A do tejto budy sa nedá budovať. Je mi potešení viac veci. Sergej Ivanovič. Áno, Anton Petrovič. Veď ja sa vyznám v rôznych vedách. Ako biológia, chémia, fyzika. Však to mne viete. Ale o ženách to veľa neviem. Viete, žena Anton Petrovič, to je mystérium. Od teba jednu láskavosť. My tu s Antonom dosť veľa pracujeme, vieš, a vôbec nemáme čas na to, aby sme povodili niekde po vonku jedno dievča, vieš. Je to také trochu zvláštne. Ako neviem presne, kto to je vlastne. Odporučil ju Anton. No, problém je v tom, že vôbec nemáme čas a od teba by to bola ako pekná láskavosť, vieš, ktorú si mi slúbil. Hej, no a ja ti potom pozvem napríklad na pivo alebo tak. A navyše určite sa ti bude páčiť. Je vraj veľmi pekná a viem, aký je tvoj vzťah. Dobre. Čiže zober ju, prosím ťa, hej. Povodi niekam po vonku alebo tak. Dobre. Nie, no ja teraz neviem toľko času asi to... No vieš, nič si nám jedného. Teraz? Má nejakú prácu. Hej, Sergej! Ide druhý, budem zúčať. Otoč, druhý.
Oye, no te puedo. No caigas a sola. Sakryš. Przejdę na to. O, do spachy na okno. Čo také? Čo robíš? Nič. Ja chodím. Ja sedím. Ja neviem, pravia, že som stratila pamäť. Nič, nerobič. Niečo si pamätáš? Pamätáš si niečo? Pamätám si snehuliaka s kutáčom a ktorý sa roztúpil hľadú. Mesto v kvapke vody. To nie je úplne, to je Andersen. Keď si bola malá, možno, že ti ich čítala rozprávky. To si pamätáš? Možno ti niekto čítal tie rozprávky. Čo si ešte pamätáš? Duša moja kráča si po tme, ale tak strašne smutné je, keď v noci nepočuje hlas. O, duša moja kráčaš si po tme, ale tak strašne smutné je, keď v noci nepočuješ hlas. Nepočuje hlas. Nepočuje hlas. Nepočuje hlas. Aj v noci môže sa stať a zázrak môže sa stať v noci, keď nepočuješ hlas. Aj keď nepočuje hlas, aj v noci môže sa stať a zázrak môže sa stať v noci, keď nepočuješ hlas.